Dnes tu máme ďalšiu partiu, ktorú som odohral a vyhral v 5. lige čiernymi figurami. Čauky mňauky, zdravá z Myšík. A túto partiu som hral proti šachovému klubu Dubravan Peťovi Kytlicovi. A Peťo je mladý chalan, alebo teda mladý plus minus trošku mladší odo mňa myslím. No a vedel som, že tu nastane taký akože boj na šachovnici. Nevedel som presne, že aký. Ale to si hneď ukážeme. Pretože táto partia sa mi páči, som na ňu aj pyšný, že sa mi takto podarila. No a poďme rovno na to, pretože ja som mal čierne a zahral som teda po E4, C5 Sicílku, čo teda nie je úplne vždycky hrávam, ale poslednú dobu som teda začal hrávať. No a Peťo zahral D4. V podstate variant, ktorý aj ja zvyknem bielými občas zahrať. A tu si hovorím, že do keľu toto bude asi dosť taká svížná partia, plná taktiky a tak to aj bolo. Ale predtým ešte, než budeme pokračovať, nezabudnite dať odber tomuto YouTubeovému kanálu, like na video a do komentu mi napíšte, či sa vám takéto analýzy partií páčia. No a ja som teda zobral, on zahral jazdec na F3, teda ten pešek je dvakrát napadnutý, jazdec na C6, zobral D6, strelec na C4, jazdec na F6, zobral, no a to sme odohrali v takom akože svižnom tempe a teraz zahral E5. Fú, a tu ma oblial pot, pretože pozor, toto je taká známa finta, čo som aj ukazoval už v niektorých starších videách, že jednoducho keby som automaticky zobral toho pešiaka, no tak sú na výmenu dámy, ale biely si ešte vloží Sf7 šach. No a ja ho musím vyhodiť a vlastne idem o dámu. Takže vidíte, že aj silní hráči takéto fintičky, čo si myslíte, že sú blbosti, skúšajú. No dobre, ale tak som sa akože dvakrát nadýchol, hovorím si, že čo do keľu teraz robiť, pretože ustupovať s tým jasom sa mi nechcelo. Tu by sa vlastne nejak tí pešiaci asi rozmenili. Proste kúkam na to, že to nemôže byť také, že jednoducho v 6. ťahu a pomaly, že prehrávam, ale hovorím si, že však pozor. Dáma na A5 šach a vlastne to je dvojúder na toho pešiaka. No tak poďme na to. No a Peťo teda nenechal nič na náhode a zahral to veľmi ostro z môjho pohľadu. Keby som bol ja biely, tak to hrám tak isto. A zahral taký ten aj pre mňa najnepríjemnejší ťah, že B4. Napadol tú dámu s tým, že áno, ja toho pešiaka síce môžem zobrať, ale teraz v podstate on ma vie odtiaľto po nejakom jazde z D2 zablokovať, ten strelec je pokrytý, hneď je otvorený stĺpec, aj s tempom vlastne mi to môže napadnúť, takže do tohto sa mi ako keby veľmi nechcelo, že cena za takého pešiaka je asi lepšia pre toho čierneho objektívne, ale hrať to v vážnej partii není úplne ako, že sa anda. Takže po B4 som jednoducho máme B4, dáma A5, áno, po B4 som jednoducho toho pešiaka zobral, hovorím si, zase dávam šach a pozor, teraz visí aj väža. Ale to samozrejme není len tak, že vezmete väžu, pretože on zahral strelec na E3 a teraz, ak by teda vyhodím väžu, automaticky zase ukážme si, no tak po strelec na D4 vlastne tá dáma je chytená. Tá dáma je chytená, pešiak na A2 je tiež krytý, takže nemám kam ísť, takže tá väža je vlastne tak zaujímavo chránená. Ja by som asi možno, čo ja viem, toho jazdca mohol vyhodiť a on by ma zobehal dámou. Takže po strelec na E3 som pokračoval ďalej, strelec na G4, napadol som dámu. Dáma ustúpila na C1, no a teraz zase stále tá väža visí a priznám sa, že bol som taký trošku z toho s prepáčením pokakaný, ale dala sa zobrať. Ja som si to potom pozeral v analýze, dala sa zobrať, ukážem vám teda kooperatívny variant, že ja som teda videl, že vezmem, on zahrá malú rošádu, tak. A tu som sa nevedel úplne ako keby dopočítať, že príde nejaké, ja neviem, D5, strelec na B3, povedzme, E6, F3 napadne ma, uhnem na F5 napríklad, dáma na D2 a teraz vlastne hrozí vlastne to SD4 s tým napadnutím tej dámy a tu vlastne odvisne ten jazdec, lenže teraz ja mám ešte ťah, že dáma na E5 a po nejakom Sf4
môžem ešte stále uhnúť dáma na B2, väža na E1. Proste tá dáma sa tu nejakým spôsobom ako vždycky na jeden ťah, ale niekde sa akože schová. Čo sa mi nepáčilo je, že áno, mám väžu viacej, ale pozrite sa, že ten môj král je stále v centre, všetky figurky bieleho v podstate na neho pália a ja nemám dokončený vývin, akože nepáčilo sa mi to. Nepáčilo sa mi to a nebol som úplne nútený ako keby iskovať, pretože po dáma na C1 hovorím si, dobre, nevezmem väžu, mám už teraz pešiaka navyše a zahral som jednoduché, že dáma na E4, napadol som strelca, napadol som tohto pešiaka vlastne na druhej strane. Hej? OK, tak on teda rozmýšľal, že čo, samozrejme nejaké SF1 sa mu veľmi nepáčilo, asi ani nechcelo, tak išiel do takej zaujímavej koncovky, kombinácie, koncovka to nebola, kombinácie, čo som teda videl, že sa môže stať a bol som zase s tým spokojný, že SF7, šach, dobre, netreba sa báť, zobral som a prišlo F3. Biely sa teda snaží zjednodušovať, ale nezabúdajme, že stále mám nejakého toho pešiaka ako keby navyše. Zobral som na F3, teraz keď neuhnem, tak jedného stratím, s F3, GX F3, no a teraz môžem zobrať aj tu, a ja som sa rozhodol pre toho pešiaka na B4. Jednak je to so šachom, to je prvá dôležitá vec, a po druhé, na tom F3 som nechcel brať z toho titulu, že vlastne by som mu mohol zaktivizovať väžu na F1 a dať ju hneď na stĺpec, kde stojí v tejto chvíli môj král. Že toto sa mi ako keby nepáčilo. Nehovorím, že je to nebezpečné, ale keď som si mohol vyberať, tak radšej som zobral na tom B4 šach, jazdec na D2. No a teraz zase som špekuloval, že čo ako, lebo vlastne ten môj král je tu teraz taký akože síce skrytý, ale nemám moc sa kam pohnúť. Neviem dobre rozviazať tieto dve figury a biely síce má teda o pešiaka menej, 2, 4, 6, o dvoch pešiakov menej, ale tie jeho figury sa rýchlo vedia dostať do hry, plus ešte teda tuto má väža B1 napadnúť na 7 rád. Akože nie je to úplne že príjemné, no ale dáma C3, napadol som, toto je dôležité, že napadol som a nedovolím mu s tempom zaktivizovať si figury, král na E2, dobre, jazdec na D5, teraz som zase napadol, strelec na F2, jazdec na F4 šach, teraz trošku akože som sa tu nejak tak vlastne ani neviem ako dostal k takému pomyselnému útoku, král D1. Bol som spokojný, že ten král je tu, pretože tým pádom on nevie spojiť tie veže, ale stále teda platí, že ja potrebujem rozviazať tieto dve figury. Na to som sa sústredil a snažil som sa to robiť s nejakými ako keby tempami. Zahral som G5, jednak kvôli tomu, že ak odíde s tým jazdcom, tak by bol napadnutý jazdec, môj, teraz je krytý, a plus vlastne G5, môžem si vyvinúť toho strelca, dať ho na tú dlhú diagonálu, aj veže sa mi spoja a už by som bol akože dosť spokojný. Väža B1, strelec na G7, väža B3, napadol, dáma A5, jazdec na E4. No, máme takú zaujímavú pozíciu, že čo teraz ďalej, že ten biely tiež tu nie je úplne že bez šance, ale pozor, už ten jeho král je podľa mňa že trošičku slabší ako ten môj. A musím si samozrejme dávať pozor na nejaké zobratie na G5 so šachom, teraz je ten pešiak ešte krytý, ale hlavne tá moja dáma stojí teda tak úplne od veci, tak som zahral, že dáma D5. Šach si dáš, dobre hráš. Išlo dáma D2 a tu som rozmýšľal, že vlastne vymeniť tie dámy, alebo ustúpiť, alebo nechať stáť. Po dlhšom uvažovaní som sa rozhodol, že tie dámy tam nechám stáť. Prečo? Bieleho dáma je vlastne vo väzbe s tým kráľom. To znamená, tá dáma biela mi v tejto chvíli neublíži, lebo nemôže odísť kvôli šachu. Ak by on vymenil moju dámu, tak ja to vezmem jazdcom a v podstate zaktivizujem si jazdca, alebo dokonca ešte som zvažoval to zobrať pešiakom, aby som vlastne si spravil také pešiakové centrum, ktoré môžeme rozpohybovať. No a preto som potiahol H6, aby som si pokryl toho pešiaka na G5 v prípade výmeny dám. Ten pešiak by nebol krytý. Išlo väža na B7, logicky.
z TLS na E5, teraz takýto ťah som zahral, teraz totiž to, čo hrozí, ak by som zahral nejaké šablónovité, ja neviem, vymyslím si teraz väža na E8 napríklad, tak sú tu takéto nepríjemnosti, že vezme napríklad a dá šach. Hej, dá šach, je to vidlička, ja to nemôžem brať, lebo je tu väzba. Hej, že aj ten biely, alebo aj ten váš super, keď sa bráni, ešte vždy bude vystrkovať rožky, takže majte sa na pozore. Dobre, zaktivizoval som svojho strelca, dal som ho do takej útočno-obranej pozície, to nazvem. Útočnej, lebo je v centre, stále je túto dlhú diagonálu, ale plus mi je dôležité pole na tom D6 a plus inak je ešte jazdca na F4, že keby ho ten biely chcel niekedy meniť, tak ho nemusím brať peši, ako môžem aj strelcom, hej, si rozmysleť. No a teraz ten biely už dal taký ako keby all-in. Videl som na Peťovi, že nechce sa tu ako keby trápiť, lebo túto partiu alebo tú pozíciu by sme hrali ešte asi dlho. Neviem, či by som ja len tak ako bral pešiakov, asi by som sa snažil začať pomaličky meniť figury a ísť do nejakej koncovky. Hej, mám 2 pešiakov, úplne by som bol s tým spokojný, nehral by som to nejak násilne. A tohto si bol Peťo vedomý, takže on sa snažil spraviť taký ten zmetok na šachovnici. Zahral C4, napadol mi tú dámu, no ale hlavne jeho cieľom bolo teda ísť potom D6 a hrať to na tú väzbu. Dobre, trošku som niečo popočítal a hovorím si, poďme do toho. Zobral som na C4, zobral jazdec D6 šach, teraz je to vidlička, pozor, takže musím tým strelcom. On to zobral dámou a teraz hrozí na E7 vyhodiť a vyzerá, že OK, že to je také ako keby nepríjemné a čierny má teraz veľa možností ako keby pokračovania. Má tuto nejaké šachy, má odtiaľto šachy, môže sa vrátiť, brániť to a tak ďalej, ale myslím si, že Peťo prehliadol jeden ťah a to bol väža na D8. Väža na D8 je veľmi nepríjemné, lebo dáva tú dámu s kráľom do väzby a on tento ťah možno aj prehliadol preto, lebo dopúšťa ten čierny takýto šach väžou na E7 ešte zobrať, ale v podstate keď ten čierny, čo som aj spravil, ustúpim na G8, tak napriek tomu, že ten kráľ je tu osamotený proti dáme a väži, tak táto dvojica v tejto chvíli nemá ani žiaden šach, ani nemôže nejako pokračovať v útoku práve kvôli tomu, že je tu táto väzba a partia tým pádom končí. Tu sa aj vzdal, ešte teda si môžeme na ukážku ukázať, že OK, čo keby tu tej väzbe zabránil väža na D7 a takto nejak pokračoval v tej partii. Mohlo sa stať, ale tých možností, ako tu ten čierny môže pokračovať je veľa. Napríklad ukážem dáma E2, kráľ C1, väža D7, dáma D7 a mohol by som zahrať asi aj nejaké väža na B8 a už tu vlastne hrozia maty, možno nejaké LS na B6, ale to už sú ako keby také zúfalosti, hej, že vlastne on tu nemá vlastne kde dať s tou dámou šach, lebo všetky tie políčka sú kryté buď jazdcom alebo pešiakom. Ak by, ja neviem, napríklad zobral tohto, pozrime sa, tak v tejto chvíli vlastne príde aj takýto šachmat s jazdcom napríklad, hej, lebo všetky tie polia okolo toho kráľa sú bránené, ten vlastne biely kráľ je veľmi, veľmi slabý a proti tej dáme s jazdcom plus ešte väža, ktorého tu vyblokuje, on nemá vlastne čo zahrať. Takže preto po kráľ na, ja by som to vrátil, kráľ na G8 sa vzdal. No, bola to taká partia, že teda na konci som si, poviem pravdu, že oddychol, lebo bolo tam dosť takej taktiky, že dalo sa pošmyknúť, ale na čo som ako keby pyšný a čo možno si vezmite aj ako keby také ponaučenie, že netreba každý danajský dar vždycky vyhodiť, ako napríklad na začiatku ja tú väžu, alebo sa ulakomí na nejakých pešiakov. Ja som mal nejakého 1-2 pešiakov navyše a v podstate ak si trošku veríte, tak by vám to malo stačiť. Hej, že mal som tých 2 pešiakov, mal som aj nejakú aktivitu a radšej ako keby pokludnejšie s väčšou istotou, ako sa púšťať do nejakých experimentov v tom zmysle, že vlastne súperovi dovolíte získať aktivitu a keď súper bude mať tú aktivitu, tak aj keď má menej materiálu,
tak zrazu sa tá partia môže veľmi ľahko zvrtnúť a otočiť vo váš neprospech. Ďakujem vám za pozornosť, za odber YouTubeového kanálu, za lajky, za komenty a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdravá z Myšík.